Dobrý deň, toto je podcast Joj zdravie a ja vítam aj našich divákov, aj našich poslucháčov. Dnešná téma bude trochu neobvyklá, pretože dnes tu nemáme lekára a v podstate tu nemáme ani pacientku, ale máme tu pani Galinu, ktorá, keď sem prichádzala, tak povedala, že ak to pomôže aspoň jednému človeku, tak to bude mať zmysel. Pani Galina stratila zrak v dospelosti a dá sa povedať, že napriek tomu, a možno čiastočne aj preto, žije naplnený život pre seba i pre iných. A toto bude dnes jej príbeh. Ja sa teším, že prišla. Dobrý deň, pani Galina. Dobrý deň. A vy, keď sme sa rozprávali ešte pred týmto podcastom a komunikovali sme spolu telefonicky, tak vy ste mi povedali, že ja vidím vaše číslo. Ja som sa tak trošku zarazila. Vy ste povedali, že mne ho ten telefón povie. A ja som naozaj nadobudla z tej komunikácie pocit, že vy ste v podstate veľmi zaneprázdnený človek a že máte toho v živote skutočne dosť za sebou a aj pred sebou. Áno, mám toho hodne. Ja len spomeniem to v skratke, ja to zhrniem a potom sa budeme rozprávať. Vy máte v podstate dve vysoké školy, robíte si doktorantské štúdio, máte rehabilitačnú kliniku a ešte, pokiaľ ja viem, pracujete aj s deťmi s autizmom, ktoré chodíte masírovať, dá sa povedať, zadarmo. Je to tak, že robíte naozaj kopu práce a ste vraj výborná masérka, čo som počula. A ja by som sa vás opýtala možno na začiatok, že veľa ľudí si nevie predstaviť vôbec prísť o nejaký zmysel v dospelosti. Naozaj, že prísť o zrak, prísť o sluch, to sa mnohým ľuďom zdá ako úplne šialená predstava. Ako to bolo s tou stratou zraku u vás? No, v mojom prípade neprišlo to postupne. Ja som vedela v minulosti, že prídem raz o zrak tým, že mám vysoký očný tlak. Uh-huh. Ale v princípe o prvé oko som prišla, keď ma dvakrát veľmi úspešne operovali a zrazu ma cyklista, tak som prišla o prvé oko. Uh-huh. Ale to druhé oko bolo s jemnou korekciou úplne funkčné. A mala som asi 24. operáciu vo svojom živote a zrazu po operácii ten zrak úplne odišiel. Uh-huh. Čiže pred operáciou som čítala s jednotkami dioptriami a videla som bez korekcie, keďže mi operovali predtým šošovku a zrazu som nevidela ani svetlo. To je naozaj ako ťažko predstaviteľné, lebo to jedno oko naozaj ten zrak dokáže zastúpiť, aj keď to druhé nefunguje. A ak sa môžem opýtať, že čo ste si vtedy, ako možno, že tie prvé dni, prvé týždne, pamätáte si na to? No, po každej operácii človek nevidí, uh-huh, pretože má opuchnuté oko. Jasné. Takže vy čakáte, kedy to príde, že to oko odpuchne. Ja čakám už 21 rokov, zatiaľ to teda nedorazilo. A teda už som zmieraná sem, že už to ani nedorazí, ale zase mi to otvorilo úplne nové cesty. Uh-huh. Že vám to otvorilo úplne nové cesty. Ako vtedy, dajme tomu, reagovalo vaše okolie? Lebo človek asi tak prirodzene hľadá vtedy oporu, neviem, v najbližších, v kamarátoch. Možno o nejakých príde. Ako to bolo u vás? Ja som veľmi veľké dieťa šťastený a celé moje okolie ma bralo úplne rovnako predtým aj potom. Uh-huh. A práve naopak občas zabúdajú na to, že nevidím, takže ma niekedy zabudnú napríklad na ulici a podobné veci. Ale aj manžel stal pri mne, aj moji rodičia, aj súrodenci, aj všetci kamaráti. Takže ja som naozaj bola úplne akože šťastná z toho. Keď sa to stalo, vy ste už boli vydatá? Hej, ja už som, aha, bola vydatá 3 roky. A môžem sa opýtať, váš manžel je vidiaci? Môj manžel je úplne zdravý, vidiaci človek. Uh-huh. A v podstate toto je niečo, čo ten vzťah môže naozaj buď posilniť, alebo rozbiť. V čom ste vtedy vnímali možno najviac jeho oporu? Ako sa zachoval? Čo vám hovoril? Pamätáte si to? Lebo to je naozaj veľká zmena v živote. No, mala som veľké šťastie, že v podstate sme sa obidva tomu postavili tak, ako sme sa mali a stál pri mne.
čo je pre mňa nesmierne dôležité a v podstate doteraz mi je veľkou oporou, aj keď teda tiež občas zabudne, že nevidím. Ale proste je to fajn, lebo ja niekedy mám pocit, že zabudám, že nevidím. Keď sa ale človeku naozaj stane, vy ste hovorili, že čiastočne sa vám to stávalo už predtým, lebo po tých operáciách ste asi v úvodzovkách vedeli, aké to je pár dní nevidieť. Ale keď sa to stalo teda realitou, čo ste sa museli naučiť? Čo sa musí naučiť človek, ktorý zrazu príde o zrak? No, musíte sa naučiť viac počúvať ušami a rukami a vlastne všetko kompenzovať. Pretože je to úplne nová situácia. Zrakom príjmame cez 70% informácií. Mm-hmm. Takže je to také, že úplná zmena života. Úplná. Čo je možno v tomto, ja sa len pýtam, lebo si to sa to ako laik, snažím si to predstaviť, že čo sa vtedy človek musí všetko naučiť? Alebo čo je najdôležitejšie sa naučiť? Možno ako prvé, jedno z prvých vecí. Asi ten svet sa naozaj stane asi iným, keď človek len počuje a hmatá, ale čo sú také vtedy tie dôležité veci, ktoré človek musí zvládnuť? No, sú to poprvé sebaobslužné činnosti, mm-hmm. pretože keď sa malujete, keď sa obliekate, tak potrebujete ten zrak, ten zrakový vnem. Toto ja som nemala. A takisto orientácia priamo v byte a v najbližšom okolí. Tak toto sú také najdôležitejšie veci. A ďalšia vec je potom navnímavať, akým smerom tú kariéru posuniete. Či osaňte doma na gauči, alebo sa postavíte tomu a idete. A idete, o tej kariére sa ešte porozprávam, lebo to je naozaj obdivuhodná u vás. Vy ste na tú gauči sedieť nezostali. Ale keď ste povedali, že pri malovaní zrak potrebujete, kto napríklad takto pomáha človeku, že vy ste dnes prišli od kaderničky, máte veľmi pekné vlasy. Ďakujem. Ale kto napríklad pomáha v tom, že teda chcem sa namalovať, chcem si dať rúž na pusu, chcem si namalovať, ja neviem, mihalnice, kto s tým pomôže? Ja mám šťastie, že nosím slnečné okuliare, čiže oči nemalujem. Mm-hmm. Respektíve veľmi výnimočne. A čo sa týka rúžu, ten si v pohode dám sama. Mm-hmm. Akurát potrebujem korekciu pri make-upe, keď si človek dáva, mm-hmm. že aby som nebola flakatá, mm-hmm. alebo ho teda nepoužijem, alebo použijem len púder. Ale človek sa to posobne akože časom naučí všetko v podstate. Uh-huh. Čiže kto to skontroluje? Manžel povie, že nemáš nikde flaky, že v pohode? Napríklad. Alebo asistentka. Alebo syn. Uh-huh. Proste. Vy máte syna, dospelého syna? Áno, už 2 mesiace je dospelý. Už 2 mesiace je dospelý, tak to máme rovnako starých synov, tiež už je 2 mesiace dospelý. Ešte sa napríklad opýtam na také veci ako oblečenie, lebo toto sú veci, čo ľudí zaujímajú. Že ako sa oblečiem, aby som vedel, že toto k sebe ide. Vy viete, ako vyzerajú farby? Áno. Vy viete, to znamená, mm-hmm. že vám keď niekto opíše, že toto vyzerá takto a toto takto, tak asi viete, že toto úplne spolu nepôjde, alebo toto si môžem obliecť dokopy. Áno. Mm-hmm. A ďalšia dôležitá vec, môj syn je veľmi umelecky založený. Mm-hmm. A veľmi mi pomáha v tom oblíkaní, aj v nakupovaní. On proste má v očiach a on ide okolo šiat a povie, maminka, tieto presne ti šiat sadnú a naozaj mi jej sadnú. Tak to je úžasné. Pozdravujem, alebo aj tieto sú veľmi pekné. A ako sa volá syn? Jakub. Jakub, tak pozdravujeme Jakuba. A vy ste hovorili o tej kariére. On sa vám narodil teda pred 18 rokmi. Ešte toto sa spýtam, lebo to je taký ďalší veľký milník. No, mne sa môj syn nenarodil. Ja som prvá nevidiaca na Slovensku, ktorá si osvojila dieťa. Vážne? Takže Jakubko je osvojený. Jakubko je osvojený, aha. A môžem sa opýtať, že koľko mal rokov, mesiacov, keď ste si osvojili? 6 mesiacov mal. Tak to bolo babetko. Hej, malinké babetko. To bolo babetko. A takisto ste to, predpokladám, že spoločne s manželom zvládli. Áno, hoď prvé 2 roky môj manžel bol väčšinou v práci, aby nás zabezpečil. On je profesionálny hasič, takže chodil na 24-ky okay. a potom ešte chodil do taxíka. Takže čiže my sme prvé 2 roky v podstate boli plus minus sami. Viac menej. A naozaj sa zase opýtam, tak možno ako úplne bežný človek, a dá sa toto pre nevidiacu mamu, alebo mamu teda s nejakým zrakovým
handicapom zvládnuť, že kde je to moje dieťa, či náhodou neotvoril nejaký šuflík, či sa proste, ako sa toto zvláda, že viem ho prebaliť bez problémov. Lebo toto možno, že s vami aj riešili, tí, keď ste to osvojenie mali absolvovať. Áno, určite to riešili, ale ja tým, že som celý život inklinovala k babetkám a všetkým susedkám som deti strážila, takže som ich prebalovala a všetko som, tú starostlivosť som robila, tak v podstate to máte v rukách a v oku, ako sa hovorí. Takže čo sa týka prebalovania, asi mne bol najmenší problém. Ja som Jakubkovi kúpila rolničku na ruku, čiže som vedela, kde je. A vždy sme boli zavretí v nejakej miestnosti, aby som vedela, kde je. A jasné. To prostredie muselo byť bezpečné. Čiže takže to bolo prostredie pre vás známe a vy ste sa tam vedeli orientovať a tým pádom ste sa vedeli aj áno. Plus, keď som išla napríklad na ihrisko, tak my sme mali nesmierne úžasnú komunitu, máme ju doteraz. Vždy maminy vedeli, že mi majú dávať pozor aj na môjho Jakubka. A keď som chodila kočikovať, tak zase susedky z okna kričali doľava, doprava a tak ďalej, aby sme proste prešli s tým kočikom. Vy, keď sme sa tu teraz stretli, ja z tej vašej reči vnímam, už dvakrát som počula. Ja mám to šťastie, že nosím slnečné okuláre, tým pádom si nemusím malovať. Ja mám to šťastie, že vy ako pristupujete k veciam naozaj, že veľmi pozitívne a chcem sa ale na druhej strane opýtať, neboli také chvíle, že ste si povedali, že prečo ja, prečo sa mi toto stalo, prečo zrazu nevidím, prečo proste neuvidím svoje dieťa? Ak to aj prišlo, tak to veľmi rýchle odišlo, lebo vďaka tomu, že som prestala vidieť, nie že by som bola z toho úplne nadšená, ale sa mi otvorili úplne nové obzory, úplne nové možnosti. A teraz vlastne pracujem vo sfére, kde by som si nikdy predtým nevedela predstaviť, že by som pracovala. Takže toto je ďalšia časť vášho života, tak si poďme cez to prejsť. Čiže vám, keď sa to stalo v tom druhom ročníku na vysokej škole, ste hovorili, vtedy ste vlastne po tej 24. operácii prišli z jednotky o zrak úplne na jednom oku, druhé teda nefungovalo. A v akú školu ste študovali a čo ste s tým štúdiom teda urobili? Lebo to je zrazu, ako Braillové písmo ste asi nevedeli, predpokladám. No, ja som študovala anglický jazyk s pedagogikou. Braillové písmo som čiastočne ovládala, lebo som chodila na základnú školu pre slabohrakých. V Levoči? Nie, v Bratislave. Bratislave, okej. Okay. Avšak ako každé dieťa som hľadala cestičky a keďže učiteľ, ktorý nás učil Braillovo písmo, bol nevidiaci, tak my sme už skoro všetci čítali zrakom. Takže ten hmat som nemala absolútne vycvičený a ja vám dnes aj vysvetlím, ako sa tvoria rôzne písmená, aj všetko, ale prstami ho neprečítam. Okay. Čiže táto možnosť odpadla, že nejak si proste takýmto spôsobom čítať knihy. Na ako dlho ste vtedy prerušili štúdium a prečo ste to urobili? Bolo to kvôli týmto ťažkostiam alebo z nejakých iných dôvodov? V princípe som ho neprerušila. Neskôr ma vylúčili, lebo nejak ma vôbec nenapadlo to riešiť. Pretože to bolo na konci augusta. Ono. Mňa vo februári operovali prvýkrát, potom ma operovali v nejakom apríli a proste strašne ma sa toho nakopilo a tým pádom ja som to nejakým spôsobom neriešila. Až mi teda prišlo vylúčenie, hoci som sa mohla odvolať, tak už som si povedala, že je to asi zbytočné v tomto stave a začal som rozmýšľať, že čo ďalej. A na čo ste prišli? No, je to také typické, že čo napadne každého človeka, čo robí nevidiaci, telefonistu masera. Takže som si povedala, že sa pôjdem zaoberať oblasťou maserstva a urobila som si najprv kurz, ale tým, že ja sa vždy snažím vyšudovať to, v akej oblasti pracujem, tak som nastúpila na strednú zdravotnícku školu a urobila som si ďalšiu maturitu. Bolo mi umožnený individuálny študijný plán tým, že už som jednu maturitu mala za sebou, že som chodila len čisto na odborné predmety a na prax. Takže som si urobila ďalšiu maturitu. A ja sa vás teraz opýtam takú otázku, ktorá je možno klišé, ale niektorí ľudia teda si myslia, že to je tak. Je to tak, že ľudia, ktorí nemajú tento zrakový vnem, že nevidia, že sú lepší maséri? Neviem, či sú lepší maséri. Ide o to, že my sa oveľa viac spolíhame na ten hmat a tým pádom si ho cibríme. Tak ako hudobník si cibrí sluch,
ako sochár si cibrí hmat, tak masár si tiež cibrí ten hmat. To znamená, že možno, že tým hmatom naozaj, že dokážete zistiť možno viac, než tiež človek, ktorý má iné vnemy, ako naozaj, že má ten zrakový vnem, že vy tým, že sa spoliehate na ten hmat, tak ho máte teda precíznejší, dá sa povedať. Áno, aj keď ja, keď učím napríklad masáže niekoho, tak minimálne polovicu toho kurzu vediem tak, že sú ruky prekryté niečím, aby ten zrakový vnem nám akože nebral to, čo by mal ten hmat radšej zobrať. Jasne, rozumiem. Čiže ako keby sú tie ruky zakryté, ten dotyčný ich nevidí a musí sa orientovať vlastne len podľa toho hmatu. Ako keby vy máte rehabilitačnú kliniku, ste povedali, takže v podstate rozhodli ste sa, že sa budete týmto zaoberať, že sa budete tými masážami zaoberať a narastlo to teda až tak, že ste si otvorili kliniku, lebo to tiež asi nie je také úplne jednoduché niečo také vybudovať. No určite áno, my pôsobíme už 16 rokov na trhu, takže už máme takú tú stabilitu. Hovoríte pôsobíme, je vás viac. Áno. Máme viacero masérov, máme fyzioterapeutku, takže vieme poskytnúť vlastne celkovú rehabilitáciu. To znamená, že nezlakli ste sa ani takých vecí, ja neviem, tých rôznych vybavovačiek, úradov, tým, že naozaj, že vy to máte až tak, vy to máte, tuším, aj naozaj nejakú recepčnú, nejaké objednávanie, čiže to je taká celkom veľká inštitúcia, že verili ste si, že to zvládnete? Že toto všetko? Ja som vždy nastavená tak, že ja si dám cieľ a idem si za ním. A s tým, že ten cieľ si dobre premyslím a dám si ešte ďalšie dva iné ciele, keby tento jeden nevyšiel, ako to vyriešiť inak. A v tomto je nesmierne užitočný a veľmi dôležitý ten môj manžel, ktorý v podstate tú administratívu celú zastrešuje. Takže v tomto si veľmi rozumieme. Čiže dnes už nerobí hasiča. Pracuje aj ako hasič. Áno, ale pracuje aj ako môj asistent v práci a má na starosti okrem iného aj administratívu. Vy ste sa potom v podstate ale vydali ešte iným smerom, dá sa povedať, a pri tých masážach nezostali ste iba pri nich, začali ste robiť aj niečo iné. Čo to bolo? No, rozmýšľala som a veľmi som túžila po štúdiu fyzioterapie. Avšak mi bolo povedané, že bohužiaľ z dôvodu toho, že nevidím, nebudem môcť štúdium absolvovať. Tak som rozmýšľala, kam ďalej. Tak som rozmýšľala o liečebnej pedagogike, ktorá je pravdepodobne najbližšie k tej fyzioterapii. Ale tam mi nebolo umožnené diaľkové štúdium, tým pádom ja som na denné štúdium už nemohla nastúpiť. Tak som sa rozhodla, že pôjdem študovať špeciálnu pedagogiku, za ktorú som teraz nesmierne vďačná. A počas toho, ako som si podávala prihlášku, som bola oslovená aj inou katedrou. Je to katedra psychológie a patopsychológie, tiež na pedagogické fakulte, že otvárajú nový odbor psychológie a kariérové poradenstvo pre jednotlivcov s postihnutím. A bolo mi umožnené súbežne študovať obe vysoké školy, takže som sa do toho vrhla a podarilo sa to dokončiť. A môžem sa opýtať, vtedy ste už mali Jakubka? Áno, áno, pravda, že? A aj tú svoju masérskú prax? Áno. No, tak to je naozaj obdivuhodné. Keď sa teda ste vyštudovali takýto odbor, aj to reálne robíte, alebo stretávate sa s týmito ľuďmi, ktorí teda majú naozaj zdravotné postihnutie a chcú nejako poradiť, ako nasmerovať a možno aj tú psychológiu? Riešili ste naozaj niekedy reálne možno psychické problémy alebo ťažkosti z týchto ľudí? Zveroval sa vám niekto? Riešili ste to niekedy nejako? No, tým, že všetci moji klienti vedia, že som aj psychológiu študovala, tak v podstate, čo sa týka poradenstva, tak veľmi s tým pracujem a toho času absolvujem ešte dva také psychoterapeutické krátkodobé výcviky. Čiže sa stále vzdelávam aj v tejto oblasti. A takisto sa venujem deťom s poruchami autistického spektra. K tomu ste sa dostali ako? No, lebo úplnou náhodou. Mám kamarátku, ktorá pracovala v jednej súkromnej materskej základnej škole tuto v Bratislave na Jozefskej.
ako muzikoterapeutka a opýtala sa, či by som tam nešla robiť masáže deťom, tak som to brala ako veľkú výzvu, pretože deti s autizmom som predtým vôbec v podstate nepoznala, nemala som žiadne skúsenosti, ale som si povedala, tak študuješ to, tak je to fajn do praxe. A v podstate od roku 2019 sa im venujem plne a je to aj moja práca. Vy ste spomínali začiatkom, že to robím zadarmo, nedá sa to úplne robiť zadarmo. Uh-huh. Niekedy sa napíšu projekty, vtedy je to fajn, ale bohužiaľ nedá sa to robiť len zadarmo tým, že my sami sa musíme veľmi vzdelávať a sú to veľmi nákladné vzdelávacie výcviky, hej, ktoré musím 4-5 výcvikov ročne niekedy absolvovať. Tak bohužiaľ sa to ale predpokladám, že možno iná práca v tom istom čase by pre vás bola zárobkovo výhodnejšia. To určite áno. Deti s autizmom ľudia niekedy vnímajú ako deti, čo neznášajú kontakt. Čo? To je zase taká tá nálepka. Áno, je. Veď práve preto by som chcela, aby ste to povedali, že ono to nie je tak. Ako to je? Je to o tom rešpekte. Uh-huh. Ako k tomu dieťaťu pristupujete? Deti s autizmom majú to vnímanie trošku iné, ako máme, dajme tomu, my bežní ľudia, aj keď ja hovorím, každý z nás je niekde na spektre. Ale ide o ten prístup. Určite vám dieťa nevojde do miestnosti, nevyzleče sa, nelahne si na prvej terapii, ale idete na to postupne. A pokiaľ to dieťa zistí, že má vo vás tú dôveru, vy mu robíte bezpečný priestor, rešpektujete to dieťa a idete na to naozaj postupne, pokiaľ to dieťa vám dovolí, tak sa vedia urobiť veľké pokroky a veľké zázraky. Hovoríte veľké pokroky a veľké zázraky. Ako to tým deťom pomáha? Čo sa deje? Napríklad to dieťa, predtým ako ide na neho nejaký atak, nejaké zrútenie, tak sa učíme predýchavať. Uh-huh. Čiže dokážu si niekedy ako keby buď oddialiť, zmierniť alebo úplne utlmiť ten záchvat. Uh-huh. Takisto tým, že tie deti majú tendenciu napríklad špičkovania, tak vlastne cvičíme, rehabilitujeme. A zase musíme mať trošku iný prístup, pretože tie deti majú úplne iné vnímanie. Alebo to dieťa má zrazu 20-25 minút leží napriek tomu, že to je dieťa, ktoré má znaky hyperaktivity. A toto všetko sa dá krásne eliminovať. Učíme ich navnímavať to telo. Učíme ich strašne veľa vecí. Mm-hmm. Čiže má ten kontakt vlastne s tým svojim telom, mm-hmm, a asi aj to im istým spôsobom pomáha sa, určite, sa upokojiť a, mm-hmm, a byť vo väčšej pohode. Tu a teraz. Mm-hmm. Keby ste mohli povedať, že je niečo, lebo toto, čo vy rozprávate, to je naozaj, že taká istým spôsobom až taká hrdinská sága, že, ale určite to tak úplne nie je, že lebo ale na druhej strane je to samozrejme úžasné, lebo proste toto často by možno nedokázal zdravý človek, ale sú to veci, ktoré sú pre vás možno aj po rokoch toho, čo ste stratili zrak, ťažké, čo vnímate ako prekážku alebo ako náročné v svojom živote? Tak vôbec práca s autistami je náročná a z môjho pohľadu je to náročnejšie o to, že nemám ten zrakový vnem a neviem, čo to dieťa robí. Uh-huh. Takže musím si hľadať také iné cestičky, musím veľmi veľa predvídať. Keď máte napríklad dieťa, ktoré má trošku známky agresivity, tak vy musíte vycítiť, kedy to dieťa ide už po vás, že vás ide, ja neviem, kusnúť, že vás ide štipnúť, udrieť a tak ďalej. Uh-huh. Čo samozrejme oni robia len preto, že oni nevedia inak komunikovať a je to vlastne ich pocit strachu alebo niečo, že toto ja nechcem a preto je to o tom vlastne, že vy sa musíte veľmi naladiť na to dieťa. Uh-huh. Ale keď sa naladíte, je to úplne úžasné. Čiže tam to vnímate, že tam by vám ten zrakový vnem pomohol? Určite áno. Uh-huh. V tejto práci. Je niečo napríklad, čo by ste chceli ešte skúsiť, ešte zažiť? Čo by som chcela skúsiť zažiť? No, teraz sa hlavne zastabilizovať, pretože nastúpim na doktorandské štúdium, takže bude to zase ďalšia etapa mojho života, plus sa stále venovať tým detičkám mojim. Takže zatiaľ asi takto radšej iba. Čiže dá sa povedať, že je to o tých cieľoch, mm-hmm, je to o tých etapách v živote. Ľuďom sa naozaj akože môže stať strašne veľa vecí a mnohí si to neuvedomujeme, že dnes sme zdraví, zajtra to tak byť nemusí.
dnes človek vidí alebo počuje, zajtra to tak byť nemusí. A sú ľudia, ktorí naozaj o niektorý ten zmysel prídu v dospelosti. Keby ste mohli možno povedať človeku, ktorý stojí na začiatku takejto cesty, nerátal s tým, že život mu namieša takéto karty, čo by ste mu povedali? No, na jednej strane je to zložité, na druhej strane už Frankl povedal, že jedny dvere sa nám zavrú a je to preto, aby sa nám otvorili iné dvere. Čiže možno hľadať takéto, že a kde ešte by som mohol byť užitočný. A keď si budú klásť otázku, že prečo sa to stalo práve mne, tak práve tiež Frankl písal, keď prišiel za ním ako za psychiatrom jeden lekár, ktorému zomrela manželka a nevedel sa s tým nejakým spôsobom zmieriť, tak sa Frankl opýtal, či by to tá jeho žena zvládla, keby on, dajme tomu, by tu nebola, ona by tu bola. A on hovorí, že asi nie. Hmm. A on povedal, a preto ste tu vy. Hmm. Takže vždy sa treba ako keby, ja hovorím, že zdvihne zadok a hlava sa pridá. A to je strašne dôležité. Proste tá sebalútosť ešte nikomu nepomohla, aj keď v danom momente možno to tak človek berie, ale naozaj treba vyťažiť a sme tu asi pre niečo. A keď sa dá čo len trošku pomôcť, tak treba pomôcť. A vy to teda naozaj tú pomoc rozdávate plným priehrštím. Pani Galina, ja by som sa vás ešte opýtala, čo vám robí radosť? Čo je také, že toto robím rada, toto ma teší, toto mi možno spôsobuje aj nejaký pôžitok? Čo sú také bomboniky vášho života? Čo sú také príjemné veci, ktoré máte rada? Povedzte. No ja v podstate mám rada skoro všetko. Ale teda musím povedať, že najviac pyšná som na svojho syna, ktorý je veľmi úspešný a veľmi miluje svoju aj prácu, pretože už aj pracuje, ale aj svoje štúdium. A čo robí, povedzte nám? Študuje na Tanečnom konzervatóriu tanec. A on je tanečník. Hej, je tanečník a to ma vlastne inšpirovalo aj k mojej diplomovej práci, že som vyvinula systém, aby nevidiaci mohli chodiť na balet. A v spolupráci so Slovenským národným divadlom sme prví vo svete, ktoré sme priniesli spôsob cez mobilnú aplikáciu, aby vlastne navnímavali to, čo sa deje na pódiu, takže na to som veľmi pyšná a bez ňa by som určite takéto niečo nevymyslela. Čiže ako to navnímavajú? Sluchom? Hovorím to niekto do sluchadiel? Ako to je? Vyvinuli sme aplikáciu, ktorú keď si nevidiaci alebo aj vidiaci stiahne, tak máme spracované zatiaľ iba jedno dielo, je to Luskačik. A do sluchatka v telefóne idú repliky, čo sa vlastne na tom pódiu deje. Čiže nevidiaci, ako máte audiokomentár k filmu, tam my sme urobili audiokomentár k baletnému predstaveniu, avšak on musí byť trošku iným spôsobom robený tým, že je tam tá hudba a všetko, tak je to tak trošku miernejšie opísané, ale ten nevidiaci presne vie, o čo sa jedná. A keby ste možno mohli povedať, že čo by nevidiacim ľuďom na Slovensku pomohlo? Vy ste jedna z tých, ktorí robia veľa preto, aby to bolo lepšie. Čo sú v podstate tie problémy, s ktorými sa nevidiaci ľudia so zrakovým postihnutím u nás stretávajú? A čo by im pomohlo? No, najviac by pomohlo asi, aby sme sa nejakým spôsobom veľmi nerozlišovali. Lebo či sme bieli, modrý, červený, blikotavý, je úplne jedno. Takže v prvom rade, aby sme medzi sebou komunikovali a rešpektovali sa navzájom. To je podľa mňa úplne najdôležitejšie. A čo ja sa tak najviac stretávam, keď sa stretnem s človekom, ktorý nikdy neprišiel do styku s nevidiacím, častokrát sa mi stáva, že rozpráva na človeka, s ktorým som prišla. Takže takéto prehliadanie vás. Také prehliadanie. Čiže bude fajn, keby rozprávali priamo s nami. A ešte keď rozprávajú o nás, pred nami, bez nás, tak je to také veľmi zvláštne. A takisto, keď napríklad sa často stane, že mi niekto ponúkne pomoc a ja tú danú pomoc nepotrebujem, tak aby to rešpektovali v zmysle, že to nie je urážka, ale naozaj, dajme tomu, toto ja si zvládnem ešte sama, lebo proste je to také niekedy, že čiže aby komunikovali. Tak. S vami. A rešpektovali sme sa navzájom. Asi to je najdôležitejšie. Pani Galina, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste ku nám prišli, pretože
toto, vy ste povedali, že ak to pomôže jednému človeku, tento rozhovor bol inšpiratívny už aj pre mňa. A ja verím, že prinesie aj inšpiráciu, aj v podstate radosť aj iným ľuďom, že to bude naozaj, naozaj pre nich motiváciou. Pretože, a chcem vám ešte povedať, že ďakujem za všetko, čo robíte, lebo naozaj robíte to pre iných a je to skvelé. Takže, a pre iných ste vlastne aj dnes prišli a to je super. Takže veľmi pekne vám ďakujem a ďakujem vám za návštevu u nás v štúdiu. A ja ďakujem.